Takže na tretiu veľkonočnú nedeľu, bolo to 14. apríla, sme sem preniesli 15 kusov ovečiek. Teraz sú tu všetky. Sú tu. No, toto je zoznámenie sa dvoch rozdielných svetov alebo kultúr. Aký raz ich privítal, dobre. OK. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach. Vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. Tak toto je 15 kusov ovec, ty kakso. Práve pre nedeľu dobrého pastiera. Perfektné. Čo kýroska? Sme to prhli. No to píka, pichá. A tu idú pekne ovečky na pašu. Čo, kamošky? Idete všetky? Aj tu kamoš? Celá família. Bé, no. Bé. Kopne ťa, Mojko. Kopne ťa. No, dotkneš sa, kopne ťa. No, rob. Ej. Dostalo zásah. Ovečky, jak sa tu približujú ku mne. No, čaute, kočky a kočkoši. Čo moji? Bé, no. Nás kusov. Paráda. No vy ste stádo. Ty kámo. Choďte sa pásť. Čo tu na ňa hľadíte? Jej. Len sa nedotknite ohradníka, lebo vás to trošku potrasie. Najmenšia to už zistila, že? Tento alebo táto, čo si. Tak, sa choďte pásť, tak. Pekne.